Takže našou úlohou bude určiť súradnice bodov súmerných podľa stredu S. Táto téma patrí jednak do stredovej súmernosti, druhá do kartezskej sústavy súradnic. Našou úlohou bude určiť súradnice bodu U štierkou a bodu V štierkou, oba súmerných podľa stredu súmernosti S. Všetky body budú zadané v kartezskej súradnicovej sústave v priestore, teda budú mať 3 súradnice. Bod U má súradnice 2, minus 1, 3, bod V 3, 0, 5 a bod S 2, 0, 0. Našou úlohou je nájsť súradnice bodu U s čiarkou, V s čiarkou. Označme si ich teda nejakými neznámymi. U s čiarou nech má ABC, V s čiarkou bude mať X, Y, Z. Takže poďme na bod U s čiarkou. Určite súradnice bodu U s čiarkou súmerného podľa bodu S. Teda bod U, ako sme už uviedli, má súradnice 2, minus 1, 3 a bod S má súradnice 2, 0, 0. Ideme hľadať súradnice bodu U s čiarkou. Označili sme si ich ako A, B, C. Zo stredovej súmernosti by sme mali vedieť, že stred súmernosti S leží presne v strede medzi vzorom a obrazom. Medzi bodom X a X čiarkou, respektíve U a U s čiarkou. To znamená, že súradnice bodu S vypočítame ako aritmetický priemer bodu U a U s čiarkou. U plus U s čiarkou lomené 2. Toto je vzťah, ktorý platí. Poďme si do neho teda dosadiť. Za S dosadíme súradnice 2, 0, 0. Rovná sa. Za U dosadíme súradnice 2, minus 1 a 3. A za posledný bod súradnice A, B, C. Lomené 2. Máme teda bod 2, 0, 0 sa rovná bod 2, minus 1, 3 plus bod A, B, C lomené 2. Táto rovnica vyzerá dosť zložito, avšak treba si uvedomiť, že tie vzťahy platia pre každú aj jednu súradnicu. Teda túto akoby rovnicu rozbijeme na 3 rovnice, pričom vždy budeme porovnávať len jednu súradnicu. Poďme sa teda pozrieť na prvú súradnicu. V každom bode. V prvom bode je to 2, v druhom 2 a v treťom A. Takže máme rovnicu 2 sa rovná 2 plus A lomené 2. Z každého bodu sme teda vybrali prvú súradnicu. Teraz z každého bodu vyberme druhú súradnicu, teda y. 0 sa rovná minus 1 plus b lomené 2. A ešte tretiu z-ovú súradnicu 0 sa rovná 3 plus c lomené 2. Máme teda sústavu troch veľmi jednoduchých rovníc. V každej rovnici máme iba jednu neznámu. Určite ľahko vieme to upraviť tak, aby sme dostali výsledok. A síce z prvej rovnice máme, že A sa rovná 0, z druhej rovnice, že B sa rovná 1 a z tretej C sa rovná minus 3. Zistili sme teda súradnice bodu U s čiarkou a sú to 0, 1 a minus 3. Takže rovnakým spôsobom, ako sme počítali súradnice bodu U s čiarou, budeme počítať aj súradnice bodu V s čiarou. Znova máme určiť jeho súradnice súmerné, ak je súmerný podľa bodu S. Bod V má súradnice 3, 0, 5, bod S 2, 0, 0 a V s čiarou si teda označíme jeho súradnice neznámymi X, Y, Z. Počítať budeme podľa rovnakého vzťahu ako v predchádzajúcej časti. Vieme, že S, stred súmernosti, je presne v strede medzi bodom V a V s čiarou, čiže vypočítam jeho súradnice počítame ako aritmetický priemer V plus V s čiarkou lomené 2. Dosadíme súradnice bodov 2, 0, 0 plus súradnice S sa rovná 3, 0, 5 plus neznáme X, Y, Z lomené 2. Opätovne túto rovnicu rozpíšeme na 3
lineárne rovnice, vždycky porovnáme jednu zo súradníc. Takže keď porovnáme x-ové súradnice, dostávame rovnicu 2 sa rovná 3 plus x lomené 2. Keď porovnáme y-ové súradnice, dostávame rovnicu 0 sa rovná 0 plus y lomené 2. A keď porovnáme tretiu z-ovú súradnicu, dostávame rovnicu 0 sa rovná 5 plus z lomené 2. Jednoduchými úpravami dostaneme výsledok. A síce z prvej rovnice vychádza, že x sa rovná 1, z druhej y sa rovná 0, z tretej z sa rovná minus 5. Teda vieme, že bod V s čiarkou, ktorý má byť súmerný podľa bodu S, má súradnice 1, 0 a minus 5. Tým sme splnili zadanie úlohy. Verím, že ste učivu porozumeli a ďakujem za pozornosť.